Hurá, hurá, škola volá. Začal sa september a s ním i nový školský rok. V pondelok 5. septembra sa otvorili brány školy, aby privítali nových i starších žiakov. Tí starší už vedia, čo ich v škole čaká a preto sa tešili na svojich kamarátov, spolužiakov i na nové poznatky, ktoré sa naučia. Avšak pre prváčikov to bol veľký deň, kedy im v očkách horela radosť a zvedavosť, ale tiež i strach z niečoho nového. Na školskom dvore ich pri základnej škole na Bernolákovej ulici privítala pani riaditeľka so svojimi zástupkyňami i primátor mesta s pani zástupkyňou. Do základnej školy na Bernolákovej ulici nastúpilo 58 prvákov a do lavíc zasadlo 544 žiakov. Po dvoch mesiacoch prázdnin, relaxu a oddychu vás všetkých opäť vítam v škole. Dúfam, že ste zrelaxovali, ako sa patrí, odpočinuli a načerpali nových síl. Vítam vás, milí naši prváci, v našej škole, v našej veľkej školskej rodine. Je to vlastne deň, kedy je taká hranica, kedy prechádzate zo sveta hračiek do sveta povinností a školy. Prajem vám, aby sa vám v našej škole páčilo, pretože budete tu mať nových kamarátov, nové pani učiteľky. Milí učitelia, kolegovia, tiež vám želám veľa zdravia, tvorivých síl, pracovného elánu, aby ste po celý školský rok sa spolu so svojimi žiakmi tešili zo svojej práce a úspechov, ktoré sa vám podarilo dosiahnuť. Želám tým našim prvým alebo malým prváčikom, aby ten prvý ročník bol pre nich úspešný. Vy rodičia, ktorí máte toho prváčika prvýkrát v škole, určite, aby ste si to užili, tie chvíle nebudú vždy tak príjemné, ako teraz tu na začiatku školského roka, tu na nádvorí školy na Bernolákovej ulici, ale s odstupom času, keď si na to spomeniete, tak určite vám to vyčarí úsmev na tvári a takú milú spomienku na toho vašeho malého prváka. Učiteľom želám veľa trpezlivosti, ale aj s rodičmi a žiakmi vzájomnej ohľaduplnosti a korektnosti. A tým, ktorých aj spomenula pani riaditeľka deviatakom, aby si vybrali tú správnu školu a aby keď raz odtiaľto odídu, boli hrdí na tú bernolákovskú rodinu a tá bernolákovská škola bola hrdá na vás. Želám všetkým úspešný školský rok 2022-2023. Po krátkom programe, ktorý si pripravili starší žiaci, sa deti spolu s rodičmi pozreli na svoju triedu a zoznámili sa s pani učiteľkami. Na základnej škole na Školskej ulici bol tiež pripravený program pre malých prváčikov. Tí budú rozdelení do troch tried a aby sa v prvých dňoch nestratili, mali farebné odznačiky, aby ich pani učiteľky poznali. Po privítaní pánom riaditeľom a predstaviteľmi mesta boli tiež prvákom predstavené i pani učiteľky, ktoré ich budú počas celého školského roka sprevádzať pri vyučovaní a získavaní vedomostí. Do prvej triedy sa tešilo 74 prvákov, ktorí sú rozdelení do troch tried a do lavíc zasadlo celkovo 485 žiakov. V tento slávnostný deň nemôžem zabudnúť na vás, naši milí prváčikovia, ktorí vstupujete do týchto krásne vyzdobených priestorov školy po prvýkrát. Verím, že tu nájdete nových priateľov a získate trvalé vedomosti, ktoré budete môcť úspešne zúročiť vo vašom ďalšom živote. Podobne vítam na našej škole žiakov v iných ročníkov, ktorí k nám prišli po prvýkrát. Mnohým z nás víri hlavou myšlienka, aký bude tento školský rok. Ak vyučovací proces bude prebiehať v neobmedzenom režime, čaká vás rad podujatí kultúrneho charakteru, predmetových olympiád, súťaží, výletov, exkurzií. Deviatakov chcem zaželať, aby čo najlepšie sa pripravili na tohtoročné testovanie z matematiky a slovenského jazyka. Na záver sa chcem všetkým zamestnancom, pedagogickým i nepedagogickým, poďakovať za vzornú prípravu nového školského roka. Popriať zamestnancom i žiakom veľa pracovného elánu. K tomu nám všetkým v školskom roku 2022-2023 prajem len to najlepšie. Nový školský rok začal i pre žiakov špeciálnej základnej školy. Tí sa dnes stretli so svojimi pani učiteľkami na dvore pred školou a zajtra už zasadnú do lavíc pri riadnom vyučovaní. Vedenie mesta tiež pozdravilo i deti z materskej školy na Kolárovej ulici.